Pod názvom Cyrilometodská ratolesť sa v sobotu 4. júla v areáli pri kostole svätej Margity Antiochijskej uskutočnilo už po tretíkrát liturgicko-spoločenské podujatie. Bolo pokračovaním začatej tradície, založenej pri príležitosti výročia príchodu svätého Cyrila a Metoda na naše územie. Slávnosť spoločne zorganizovali obec Kopčany a farnosť kostola svätej Margity Antiochijskej. Ako hostia sa na nej i tohto roku zúčastnili podpredseda Trnavského samosprávneho kraja a primátor Holíča Zdenko Čambal, starosta Kopčian Dušan Dubecký i zástupca primátora mesta Holíč Rastislav Caletka, sprevádzaný svojimi manželkami. I napriek horúcemu počasiu zavítalo na slávnostnú bohoslužbu takmer 1000 veriacich z celého skalického dekanátu a okolia. Tí najvzdialenejší prišli až z farnosti Borinka. Chváľte Pána všetky národy, oslavujte Ho všetci ľudia. Poďte do celého sveta a hlásajte Evanjelium. Svetu omšu celebroval spolu s ďalšími kňazmi z holíckej a skalickej rímskokatolíckej farnosti otec arcibiskup Stanislav Zvolenský. V homílii zdôraznil, že ako veriaci ľudia máme v prítomnosti pamätať na svoju minulosť, ale zároveň sa pozerať aj do budúcnosti. Pripomenul tiež slová svätého apoštola Pavla, že máme žiť dôstojne, každý podľa svojho povolania. Slávnostnú bohoslužbu sprevádzali piesne v podaní členov chrámového speváckého zboru pri rímskokatolickom kostole svätého Martina v Holíči. Na záver páter Viktor poďakoval organizátorom za prípravu podujatia a za účasť všetkým prítomným, ktorým potom otec biskup udelil požehnanie.